Ako to vyzerá, keď satanista navrhuje legislatívu? Jakub Jáhol, aktivista obvinený svedkami z pedofílie, týrania, sexuálneho zneužívania a sprenevery peňazí darcov. Človek, ktorý na stránkach svojej satanistickej sekty písal o prešúkaní sa ku spáse, nám ide vysvetľovať, ako má vyzerať bezpečná demokracia. Jeho návrh znížiť práh registrácie, vytvoriť hierarchie v náboženských skupinách a penalizovať neregistrované organizácie. Ako by to vyzeralo v praxi? Komplexný systém štátnej kontroly nad náboženstvami. Štátom schválené hierarchie, sankcie pre neposlušných, všetko pod zástierkou bezpečnosti. A kto by rozhodoval o týchto skupinách? Niekto ako Jáhol? Kde sme to už videli? V Rusku od roku 2009 rozhoduje rada expertov vedená Alexandrom Dvorkinom z Racirs, kto je extrémista. V roku 2024 bola protiextrémistická a protiteroristická legislatíva v Rusku použitá ako zbraň na stíhanie kritikov vlády a náboženských skupín, ako aj detí. Čoraz väčší počet ľudí bol stíhaný za vlastizradu a špionáž. Viac ako 60 organizácií bolo vyhlásených za extrémistické a boli zakázané. Používajú tie najhoršie metódy mučenia a hlásené sú aj prípady usmrtenia. Podobné pokusy mal na Ukrajine Racirs cez Irinu Kremenovskú, proti ktorej sa nedávno začalo trestné konanie. Na túto expertku sa Jáhol vo svojich videách odvoláva. Podobne v Číne existuje zoznam zlých kultov. Akékoľvek náboženstvo na zozname je automaticky definované ako zločinecká organizácia a nie ako náboženstvo a preto nespadá pod ochranu akéhokoľvek práva na náboženskú slobodu. Za zmienku stojí genocida hnutia Falun Gong v Číne, v ktorej antikultisti zohrali veľmi podstatnú úlohu. Ani Francúzsko neuniklo. V roku 2024 prijali antikultovú legislatívu, ktorá zahŕňa tzv. Psychologické podradenie. V praxi to ale vyzerá skôr tak, že francúzska antikultová organizácia Mivy Ludes bude rozdávať sudcom posudky o tom, kto má a kto nemá vymytý mozog. Čiže krajina v centre Európy preberá maniere ruského Racirs. A Jakub Jáhol je aktívnym lobistom tejto legislatívy v Čechách. Najskôr satanista ľudí presvieča, že nebezpečné sekty rastú ako huby po daždi a že ľudia potrebujú pred nimi ochranu. A potom príde s návrhom legislatívy, ktorá sa aktívne presadzuje antikultovými aktivistami po celom svete. Výsledok? Diskriminácia, prenasledovanie, rázie, mučenie a väznenie v demokratických krajinách a pokročilá fáza genocídy v totalitných režimoch. Mimochodom, nacizmus nezačal Židmi. Začal zoznamami a prenasledovaním siekt označených ako nebezpečné.